Zápasník Attila Vek baví internet. Takto vysmial voličov Korčoka. Po nahraní videa, kde si Attilka nasadil okuliare, sa spustila poriadna vlna kritiky na stranu MMA šampióna. Attilka sa však nezľakol a neprajníkom odosiela úprimný odkaz zo srdca. Krásny deň vám prajem a v druhom rade nezabudnite, že budúci týždeň sobotu sú voľby. To znamená, že hlavne nech všetci idú voliť, nech sa to rozhodne, že kto bude tu najväčší kaper. No a teraz ideme k veci. Včera som dostal strašne veľa správ pozitívnych, čo som aj očakával, nič iné som neočakával, ale som dostal aj negatívne a tie negatívne správy som dostal od ľudí, ktorí mali na profile more okuláre vykrivený a takýto mi vypisovali, že som vymletá hlava, vybitý a toto druhá vec. Áno, som vymletý a vybitý, lebo musel som sa veľa byť, aby si pozeral moje storička napríklad, alebo že Hajzel papír len vím predávať reklamu. Áno, lebo ja používam Hajzel papír, ty možno ručičky používaš, ale to absolútne nevadí. Rešpektovať musíš každého. Rešpektuj prosím ťa mňa, ja rešpektujem teba a maj sa hlavne krásne. Pripomeňme si taktiež video Attilu Veka, po ktorom schytal poriadnu vlnu kritiky. Akože vôbec nevidím nič. Nie, že ešte náš budúcnosť. Takže, ľudia moji, buďte v obraze a rozhodnite sa správne, aby ste krásne videli. Majte sa krásny deň. See you. Ďakujem ti za sledovanie. Budem rád za like, odber a sledovanie skupín, ktoré nájdeš v popise pod môjim videom.